Zvýšený stavebný ruch na cestách v meste Čadca vyvolal zo strany občanov viaceré otázky. Hlavným predmetom ich záujmu sú cesty, ktoré sa rekonštruovali z eurofondov na jeseň minulého roka. Niektoré z nich sú totiž predmetom reklamácie zo strany vedenia mesta. Kontrola uvedených úsekov ukázala, že niektoré časti nových ciest nespĺňajú požadované parametre kvality. Primátor Milan Gura okamžite jednal a využil právo reklamácie. Spoločnosť, ktorá tieto cesty realizovala, chybu priznala a pred niekoľkými dňami sa pustila do reklamačných prác, pričom mesto to nestojí ani euro. Samozrejme dostávam rôzne telefonáty, dostávam rôzne maily, že čo sa deje, keď cesty boli minulý rok vybudované. Áno, milí občania, aj ja som bol veľmi rád, že sa nám podarilo urobiť nové cesty na Kyčerke, aj na Žarci. Ale bol som nespokojný s prevedenou prácou a práve preto dôrazne sme reklamovali tieto prevedené práce. Čiže asfalt, ktorý použili, sa nám zdal nekvalitný. Dodávateľ tejto stavby súhlasil s reklamáciou a sám potvrdil a výsledky vyšli, že asfalt, ktorý bol použitý, nebol kvalitný. Tak práve preto teraz prebiehajú práce, či už na Kyčerke alebo na Žarci, a ľudia sú možno aj nespokojní a netrpezliví. Ale bohužiaľ, tak keď si vykúpite výrobok a sa vám pokazí v záručnej dobe, aj vy máte právo reklamovať. A ja som si svoje právo dôrazne uplatnil a práve preto prebiehajú teraz tieto reklamačné práce na sídliskách Žarec aj Kyčerka. Súbežne s týmito prácami sa mesto Čadca pustilo do budovania ďalších nových úsekov. Na Mierovej, na Jašíkovej, ale aj na Gočárovej. A samozrejme pribudnú aj nové chodníky. Takže chcem požiadať občanov mesta o trpezlivosť a nech chápu aj to, že keď je niečo zle prevedené, tak sa to musí opraviť, aby sme potom neplakali o 5 rokov, že to budú musieť platiť z mestského rozpočtu. Toto sú peniaze z eurofondov a ja chcem mať v tom poriadok. A keďže niečo aj zaplatíme, tak to musí byť aj dobre prevedené. Čiže občania, držme si palce. Kompletný zoznam úsekov ciest, ktoré prejdú modernizáciou, nájdete na stránke mesta Čadca.